Ste už tu? Ahojte. Ja vás dneska vítam pri ďalšom videu a konkrétne v tomto videu sa pozrieme na jednu veľmi zaujímavú novinku, keď to tak máme povedať, kde si DJI otvára svoje dvere a je za mňa veľmi podarená a je ňou konkrétne táto skrinka. Jedná sa konkrétne o DJI Power 1000, čiže 1000 Wh batéria, ktorá vám dokáže potiahnuť domácnosť v prípade, keď vám elektrárne odpoja z dôvodu nejaké rekonštrukcie sietí elektriku. Bez problémov na ňu viete napojiť všetky základné veci, ktoré doma potrebujete a používať najčastejšie. Chladnička, várna kanvica, ako ste to videli teraz. Túto stanicu mi zapožičali ľudia z firmy Smartware, za čo im veľmi pekne ďakujem. Všetko budete mať dole v popise. Ak by ste potrebovali nejakú pomoc alebo nejakú radu, kľudne sa môžete na nich obrátiť, veľmi radi vám pomôžu, sú veľmi zdatní a šikovní. Taktiež máte veľký výber, čo sa týka dronov, akčných kamier, ten e-shop je ozaj veľmi bohatý, ale konkrétne poďme sa pozrieť na túto stanicu, ktorá je veľmi zaujímavá, je malá. Už som tu prednedávno mal iné značky ako EcoFlow, napríklad, ale za mňa po dizajnovej stránke je táto asi tá najpodarenejšia. Samozrejme, tak trošku som fanúšikom značky DJI a páčia sa mi ich produkty, takže chalani, keby ste ma chceli podporiť, budem veľmi rád. Ale poďme mi už na to. Ako ste videli zo začiatku, urobil som si čajík, trvalo to veľmi rýchlo cez várnu kanvicu, ktorá je napojená z prednej strany, vlastne všetko dôležité, čo potrebujete vedieť o tejto stanici a tejto celej funkčnosti, je kompletne na prednom paneli. Má tu ten svoj benefit z toho dôvodu, že viete ju dať do steny alebo viete ju zabudovať hoci kde do skrinky. Jediné, čo je potrebné, aby ste nezakryli bočné odvetrávania, kvôli tomu, aby stanica bez problémov mohla dýchať, sa nezahrievala a nepoškodili sa batérie, ktoré sú uložené vnútri. Táto stanica má z prednej strany, ako sami vidíte, má dvakrát výstup na AC-čkovi, tým pádom na zariadenia, ktoré podporujú klasický kábel, žiadne USB, čiže klasickú sieť. Má stabilný výstup 2200 W, na 1 minútu na 2600 W a v maximálnej záťaži výkonu je to 4400 W. Za mňa úplne dielo. Z prednej strany, ako vidíte, dvakrát AC-čkové porty, teda klasické zásuvky pre všetky typy zariadení. Nádherný OLEDový displej, kde vidíte kompletne všetky, to si dám trošku bokom už teraz, ale čajík sa teším. Nejaký ovocný s grapefruitom, vidíme. Ale aby sa nepovedalo. Takže z prednej strany máte nádherný veľký OLEDový displej, kde sa vám zobrazujú všetky dôležité údaje, ktoré potrebujete vedieť, ako je napríklad stav batérie, koľko je vyťaženia, koľko je input, tým pádom príkon z klasickej siete, keď potrebujete to nabíjať cez zásuvku alebo cez solárny panel. Áno, aj tento generátor malý viete pripojiť na solárny panel a tým pádom to využiť ako záložný zdroj pre váš karavan, rodinný dom, chatu, čo je za mňa skvelá vec. V spodnej strane displeje je výstup zaznačený, kedy vám ukazuje, koľko jednotlivé zariadenia majú výstup, ako aj teraz vám môžem ukázať, keď si napojíme klasickú várnu kanvicu, ktorú viete, že máte okolo 2000 W, zapnete si AC-čko, vtedy sa vám aktivuje výstup pre tieto konektory a už jedine, keď si zapnete várnu kanvicu, v spodnej strane vám ukáže, koľko je daný výstup momentálne pre AC-čko. Viete napájať až dve zariadenia. Minule som skúšal náš vysávač, ktorý mám doma a tam to vychádzalo nejakých 750 W, čiže viete bez problémov pripojiť šnúru a povysávať celý dom. Vlastne tam, kde to nie je možné. Prípadne, keď máte rodný dom a nejde vám elektrina, tak klasika čerpadlo na vodu. Aspoň na tú studenú. Samozrejme pod samotným displejom máme dvakrát výstup USB-Ačko, ktorý dokáže vydať výkon až 28 W, každý jeden konektor.
Tým pádom väčšie zariadenia alebo tie, ktoré podporujú rýchlejšie nabíjanie, viete ozaj kvalitne rýchlo nabiť. Zároveň vedľa toho je 2x USB-C, ktoré dokáže nabíjať zariadenia až výkonom 140 W pre každé jedno. Vedľa displeja sa vám ukáže krytka, ktorú keď si otvoríte, vlastne tu si dáte napájací kábel. Keď to chcete napájať momentálne zo zásuvky, prípadne viete si kúpiť príslušenstvo, ktoré potrebujete. Ale toto je prioritne zo zásuvky. Dole pod tým je kolajnicový prepínák, ktorý vám mení príkon zo siete na 600 alebo 1200 W, podľa toho, jak rýchlo potrebujete stanicu nabiť. Ovšem, skôr by som odporúčal iba tých 600 W si nechať, nech sa radšej šetrne nabíjajú, tie batérie dlhšie vydržia. A vedľa toho máte 2x vstupy, prípadne na všelijaké to príslušenstvo, prepojenie s druhou stanicou, solárny panel, redukcie, všetko dôležité, čo by ste potrebovali vedieť. Z vrchnej strany klasické tlačidlo na zapnutie, vypnutie, funguje to tým štýlom, stlačíte, podržíte, vydá typický zvuk pre DJI a ukáže sa vám všetko dôležité vlastne tu na displeji. Má to tú výhodu, že celý dizajn je robený tak, že viete tie stanice stohovať na seba, tým pádom tieto konektory viete poprepájať. Je na nich text SDC, tie majú tú výhodu, že okrem príslušenstva viete nabíjať aj ostatné zariadenia značky DJI, tým pádom prioritne drony, keď niekde cestujete, toto si hodíte do kufra, idete na nejakú akciu, potrebujete si rýchlo nabiť dron, napojíte, fungujete. Celá stanica v maximálnom výkone má len 23 decibelov, vlastne veľmi tichá je, čo je benefit. Je skoro porovnateľne tichá ako niektoré klimatizačné jednotky v rodinných domoch alebo v bytoch. Typ batérie je LFP, kde výrobca garantuje až životnosť 10 rokov, bez straty kapacity. Možnosť, ako som spomínal, solárneho nabíjania. Čo sa týka garancie batérií, tak dostávate k tomu 5 rokov záruky, ale ovšem túto informáciu si treba overiť aj na stránke Smartware napríklad, alebo priamo u výrobcu DJI.com, kde budete mať kompletne celý popis a pokyny, ako spĺňať tieto podmienky. Čo sa týka nabíjania, na 100% na plný výkon sa vám stanica nabije za 70 minút, na 80% ju máte nabitú za 50 minút. Z opačných strán, vlastne keď si stanicu otočíme, tak tu sú tie výduchy a kompletné chladenie batérií z jednej aj z druhej strany. A zadná časť je vlastne prázdna. Má to nádherné dve madla, tým pádom viete si stanicu chytiť a prebrať, preniesť, kde potrebujete. Bez problémov ju využívať, ako som spomínal, na cestách, na kempovaní. Takže za mňa by to bolo ozaj veľmi krátke predstavenie, veľmi rýchle predstavenie. Sami vidíte, že na tej stanici nie je ničo veľmi prezentovať, lebo má to základné možnosti. Všetko dôležité sa vám ukazuje na veľkom OLEDovom paneli, čo má veľký benefit, hlavne aj na priamom slnku, že vidíte, koľko tam je. A ak by vás čokoľvek zaujímalo k tomuto generátoru malému, kľudne mi to neváhajte dať dole do komentu, veľmi rád vám na vaše otázky odpoviem. Taktiež, kde si viete zakúpiť tento generátor, vám nechám dole link v popise. Majú na stránke aj menšiu verziu, 500, ktorá je o polovicu menšia. Je to ozaj len taká rezervná, keď potrebujete, ale toto je za mňa úplne ideál. Cena sa tam pohybuje okolo tých 1000 eur, čiže 999, ak som dobre videl. Všetky dôležité veci budete mať dole pod videom. A ak sa vám toto video páčilo, neváhajte mi dať like, odber. Ľudia ma môžete podporiť aj na portáli Ko-fi, ktorý som si zriadil. A verím, že my sa vidíme pri ďalšom videu. Ďakujem. Čaute.